Ahojte, dnes vám ukážem, ako si naaranžovať kachle v lete, keď sa v nich nekúri. Je to veľmi jednoduché, ale večer to je veľmi pekné. Takže si naukladáme drevo podľa vlastnej fantázie. Použijeme na to takéto svetielka na baterky. Baterky schováme niekde, kde nám to nie je vidieť. A svetielka takto omotáme okolo dreva. Zapneme, zavrieme dvierka a máme takú peknú dekoráciu na večer a máme využitý tento priestor.